Verím, milí priatelia, že v tejto chvíli už si môžeme pozrieť nástupovku Modrého rohu Vratko Košičiar. Pozrieme si nástupovku ďalšieho borca z Červeného rohu, Milan Hriň. Takže priatelia, videli sme nástupovky, poďme si predstaviť ešte raz našich borcov. Takže v Modrom rohu 22 rokov, 74 kg, za kickbox Leon Hnúšťa s trénermi Jozef Vraner a Maroš Ďuráš, Vratko Košičiar. Červený roh, 26 rokov, 74 kg, tréner Peter Sitor, za Muay Thai Carnage Club a za Poltár Milan Hriň. Tento zápas bude rozhodovať Marian Lalík. Prvé kolo. Takže priatelia, víťazom sa stáva na RSC Modrý roh Vratko Košičiar.
toto expresné. Poď nám povedať svoje pocity hneď potom, jak sa odfotíš. Vratko, očakával si to, že to bude takto rýchlo? Že po tom všetkom, taká bola príprava, nechcem sa len živi hovárať, ale bolo to ťažké, pretože ľavá ruka natiahnuté šlachy, pravá ruka narazené zápestie, ale nechceli sme zápas ukončiť. Chcel som sa na to pripraviť. Som rád, že to takto vyšlo. Superovi ďakujem za prípravu. Bolo to možno rýchlo, ako aj na moje očakávania, ale som rád, že to takto vyšlo. Ďakujem. Chalani, ďakujeme za super zápas, obrovský potlesk!